Ježiš prišiel na svet. A ten dnešný sviatok akoby zdôraznil prečo. Lebo jedna vec je fakt, teda, že prišiel, že sa narodil ako dieťa, ale stále je ešte treba dodať vlastne kvôli čomu, prečo to urobil, prečo sa stal človekom. Cur Deus Homo je také dielo v latinčine, prečo sa Boh stal človekom. A tú odpoveď nachádzame vo vyznaní viery, v tom nicejsko-carihradskom, takom dlhšom vyznaní viery, kde sa hovorí, on pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a stal sa človekom. Teda, tam je jasne povedané, nielen, že stal sa človekom, ale prečo? On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a stal sa človekom. Teda, dôvod je zadefinovaný. Je to pre nás, pre našu spásu. Spasiť niekoho v podstate znamená zachrániť, keby sme to chceli hľadať nejaké synonymum toho slovíčka spasiť, znamená vlastne zachrániť. A z čoho potrebujeme zachrániť? Prežívame nejaké nešťastie, z ktorého potrebujeme záchranu? A záchrana po latinsky salus alebo po grécky soteria, to je vlastne hodiť niekomu nejaký, predstavme si, že sa niekto topí a hodíme mu záchranné koleso. To je vlastne tá soteria, ten salus, teda čiže záchrana, spása. Keď niekoho, teda vidíme, že niekto sa potápa, niekto je v nebezpečenstve, tak máme pre neho nejakú záchranu, nejakú spásu. Tým záchranným kolesom je vlastne Ježiš, ktorého Boh takto posiela tomu topiacemu ľudstvu a to topenie, alebo to je vlastne hriech. Človek sa topí v hriechu. Teda potrebuje vyťahnuť, zachrániť od hriechu. Keď už hovoríme o tom topení, tak veľmi mi pripomína tá scéna vlastne toho krstu pána Ježiša, lebo však ono sa to vlastne aj robilo tým spôsobom, že toho človeka ponorili do vody. Teda ako keby potopili, povieme. A prečo? Pretože krst sa robí spôsobom, že starý človek odumrie, potopí sa a vzíde nový človek. Ale táto scéna toho potopenia mi pripomína to, čo sa aj nazýva potopa. Máme príbeh v Biblii, v Starom zákone, kde sa hovorí o potope. A tá potopa mala zachrániť svet pred hriechom. Boh videl, že zlo na zemi sa rozmnožilo a skrze potopu má sa tomu zlu zabrániť, aby sa šírilo ďalej. Teda prostriedok je použitý veľmi podobný už vtedy proti zlu. Rozmohol sa hriech, rozmohlo sa zlo a riešením bola potopa. S tým, že ak sa nájde niekto spravodlivý, tak ten sa zachráni. A ak sa, kto sa nenájde spravodlivý, tak ten sa potopí, zlo sa zlikviduje. Videl som taký americký film o víruse. Keby sme dneska tak likvidovali vírus, ako sa to robilo v tom filme, bolo stredisko nákazy, v Afrike sa vyskytol vírus, niekde v pralese, zistili, celá dedina sa nakazila, aby sa tento vírus nerozšíril ďalej do sveta, tak tam hodili bombu a všetko zhorelo, aj s vírusom, aj s ľuďmi. Asi by som povedal, že to bol ten štýl potopa. Je to zlo, všetci sa potopia aj s hriechom, aj ten vírus je vlastne hriech. A ak je niekto čistý, tak ten jediný sa zachráni.
pomocou korábu. My vieme, že tu bol Noé, jeho synovia, ich tých synov ženy, čiže jeho vlastne ako nevesty Noémove, a teda ešte jeho žena, čiže celkom 8 ľudí sa zachránilo. Teda môžeme povedať, že taká scéna, že množstvo zástupy hriešnikov, uprostred týchto hriešnikov je jeden spravodlivý a Boh sa rozhodol, že toho spravodlivého zachráni a hriešnikov, že zničí tou vodou. Iná scéna, o ktorej sa hovorí v dnešnom evanjeliu, je pri Jordáne. Niečo je tam veľmi podobné. Zástup hriešnikov, áno, čakajú všetci, chcú ísť k Jánovi Krstiteľovi, priznávajú si svoje hriechy. Ján ich vyzýva na pokánie. To je pravda. Je tu zástup hriešnikov, množstvo hriešnikov. Uprostred nich sa objaví jeden spravodlivý. Jeho meno je Ježiš. Tamto bol Noé, tu je to Ježiš. Ale Boh robí rozdiel. Ten spravodlivý predtým bol zachránený a teraz ten spravodlivý je záchranca. Nie zachránený, ale záchranca. A ten záchranca urobil niečo, že on sa vymenil s tými zachránenými. Teda on berie na seba vinu, on spravodlivý berie na seba vinu, podstúpi smrť a oni vinní sú očistení a zachránia sa. Čo robí Ježiš vlastne v tom Jordáne? Veď voda slúži na umývanie a on je čistý. On prichádza do tej vody, ktorá všetkým slúži na umývanie, aby sa zašpinil. Teda on nevinný berie viny a to je presne ten dôvod, prečo týmto sviatkom uzatvárame Vianoce. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies. Stal sa človekom, v rieke Jordán berie na seba všetky hriechy sveta, tam, kde všetci ostatní ich zhádzujú, teda v krste. Všetci sa ich zbavujú a on jediný, ktorý žiadne nemá, tak on ich na seba berie. A tak vlastne tá scéna z tej knihy Genesis, že voda zase likviduje hriech, ale nelikviduje hriešnikov. Práve naopak, ona je len taký transfer. Ona vlastne prenáša tie viny z tých hriešnikov na toho nevinného a ten nakoniec podstúpi tú smrť, ktorú by mali podstúpiť všetci v tej vode potopy. A už keď teda chceme byť dôslední, tak je tam aj tá holubica. My vieme, že Noé nakoniec vypustil holubicu, ktorá oznámila, že príde záchrana, nastáva nový život. Tá holubica priniesla v zobáku olivovú ratolesť, teda halúsku, a Noé vedel, že je po tej pohrome a začína sa nový život. A tu počúvame, že ako vystupoval z vody Ježiš, videl otvorené nebo a ducha, ktorý ako holubica zostupoval na neho. Tá holubica, ten duch, ktorý hovorí, že v tomto duchu začína nový život. Že staré pominulo, ten starý, hriešný, prekliatý svet pominul a nastane nový. Ježiš je záchranca. Záchranca, ktorý síce na to, aby zachránil, neprežije, ale prežijú tí zachránení. On sa obetuje, on berie na seba tú vinu a on je ten, ktorý podstúpi tú smrť a tí, ktorí ju mali podstúpiť, tak tí sú zachránení. Duch v podobe holubice vyjadruje, že prichádza život v duchu, nový život. Že hriechu je koniec a
ľudstvo je zachránené. Z neba zaznieva hlas a ten hlas, ktorý zaznieva z neba, do neba pozýva. Ty si môj milovaný syn a skrze túto záchranu a skrze ten transfer, nielen, že hriech prechádza na Ježiša, ale aj synovstvo prechádza na nás. My vieme, že v krste sa človek znovu zrodí, že sa stáva Božím synom. Adoptovaným v tomto prípade, lebo ten pravý Boží syn je len jeden, ale vďaka tomu, že ten otec z neba prehovorí, tak nastáva transfer nielen viny z tých nehodných na toho nevinného, ale nastáva aj transfer synovstva z toho pravého syna na tých zachránených, vykúpených skrze ducha.